Slovan hrá vo finále bez svojho prezidenta. Vo svojom prvom finále v samostatnej slovenskej extralige. Súper Košice. Dvojnásobný slovenský majster. Súboj na ostrie noža. Ja som Rusňáka nepoznal predtým, my sme sa stretli na ľade, prakticky to bol v súboji, bolo to našpanované prakticky a neviem, prečo to tak nafúkli, nechcel som toho robiť, aby bolo nejaké halo. My sme sa odtedy nevideli, takže neviem, prečo to rozmazovať. Toto ešte viacej nabudilo nielen nás, hráčov, ale určite aj divákov a z toho potom vyplynuli tie možno až dosť nešportové teda pozbudzovania, nechcem to teraz tu veľmi citovať, ale každý si na to asi spomína a vie, o čom hovorím. A boli sme hnaní nielen fanúšikmi, ale aj takým tým spoločenským povedomím nejakým a z toho taká tá rivalita a tie niekedy až nešportové veci vyplývajú. Prácu, tak Rusňák bol potrestaný v zmysle disciplinárneho poriadku a všetko sa pri triezvom rozume dalo riešiť z iného pohľadu, ako riešili hráči medzi sebou. Napätie je evidentné aj v zápasoch na bratislavskom ľade. Ide o titul a aj o domnelé či skutočné krivdy na jednej alebo druhej strane. Košice dávajú v Bratislave rozhodujúci gól, ale málo kto počuje hvizd hlavného rozhodcu. Tento gól určite ma bude strašiť ešte dlho, pretože ja som doteraz presvedčený, že ten gól v podstate mal byť uznaný a rozhodca Jano Čaprnka, ktorý v podstate sa trošičku možno podľa môjho názoru upískol, rozhodol o tom, že ten titul sme nezískali my, pretože ten gól, pokiaľ si spomínam, padol nejak tesne pred koncom zápasu a tam už by zrejme Slovan to nezvrátil. A následne potom sme ten zápas v predĺžení v Bratislave prehrali a stratili sme v podstate ten titul v prvom play-off, ktorý sme hrali proti Slovanu. Hali. My sme radši hrali, dá sa povedať, zadarmo, tam sme aj 2 mesiace. Na tých pár korun, čo sme vtedy mali, sme čakali. Skončili sme síce 5, ale nakoniec sme sa dali spolu do každého, že nie, ale my áno. Veľmi zaujímavá situácia vznikla hlavne pred play-off, keď prišiel do kabiny tréner a otvorene nám povedal, že chlapi, zrejme asi peniaze, ktoré nám slúbili, mať nebudeme. A teraz sa musíme rozhodnúť, či teda chceme alebo nechceme ísť do finále. Nakoniec prišli určité páni do kabiny a slúbili, neviem koľko, tuším, aby som neklamal, tuším, 4 milióny korun za to, keď získame titul. Tedy čo nám mohli slúbovať, keď nemali tie peniaze? Bol to pán Rezeš, keď už o tom rozprávame. Ja a Jerguš Bača sme tedy vystúpili ako najstarší hráči a my povedali, tu ide o Slovan. Keby tam bolo nejaké iné mužstvo, nehrali by sme. Ale Slovan je Slovan, je to vždy lákadlo pre fanúšikov, takže aj takým spôsobom sme museli tí hrať. Teraz už nepamätám presne, či sme si to nejakým spôsobom odhlasovali, alebo každý sa mal k tomu vyjadriť. My sa rozhodli, že hrať aj bez peňazí pôjdeme a že proste ukážeme to tým Slovanistom. Tak nakoniec sme išli až na Ryboviča, sme boli v tej Bratislave kompletní. Super, Maďari, super! Košičania majú šancu vrátiť Slovanu porážku z lanského finále. A nakoniec vieme, ako to dopadlo na veľmi krásnom zimnom štadióne na Kavečianskej, kde tie podmienky to boli katastrofálne, no ale napriek tomu sme získali titul. Takže to bolo aj v tom, že tým, že sme hrali v podstate bez akéhokoľvek tlaku, možno aj tlaku financií, no a dokázali sme v podstate aj sami sebe, že hokej sa dá hrať
aj pre radosť, aj pre šport, nielen pre peniaze. Neviem, ako by sme reagovali teraz po x rokoch. A čo sa týka peňazí, tak dosť veľká časť tých peňazí nám neskôr potom bola doplatená. Tuším, keď sme to tak rozdelili, asi 300 tisíc na jedného hráča. Tiež taký krásny, nádherný pocit, ako v 88, že sme porazili Slovan.